Čaute motorradiaci, vítajte pri mini testiku najmenšej Forzy 125-ky rok 2021. Forza 125, tak ako všetky novinky pre rok 2021, musí spĺňať normu Euro 5, ktorá jej neubrala nič ani z výkonu, ani z kruťaku. Má stále svojich 11 kW, čo je vlastne limit na to, aby ste ten skúter mohli riadiť s bečkovým vodičákom. Ale trošku sa mi zdá, že z dynamiky trošku naozaj zmizlo. Keď prišla prvá Forza v 2017, presne si to pamätám, keď sme ju testovali, sme si hovorili, že wow, že aké to super kombinácia, plný výkon a maxi skúterový vzhľad. No ale teraz tá Euro 5 niekde si tú daň svoju musela vybrať a zobrala si ju na tej dynamike, pretože ten skúter je naozaj veľký, je to maxi skúter, má 161 kg a nejaký svoj aerodynamický odpor. Dokáže ísť povedzme 120 tachometrových s jedným človekom alebo 110 s dvoma. Sem pribudla aj trakčná kontrola, čiže normálne 125-kový skúter v maxi skúterovom vzhľade má aj trakčnú kontrolu. A okrem rozmaznávania fakt plnou výbavou si ťa Forza dokáže hýčkať aj výbornou spotrebou. Ja túto na tejto mám 2,1 priemerku a to teda nejazdím nejako pomaly. Jazdili sme na tom aj dvaja, aj kopce, všetko možné hore dole a nikdy som sa od cestu 2,1 nedostal. Na chvíľučku 2,2 a je tam 11,5 litrová nádrž. To znamená, že nemusíš až tak často jazdiť na pumpu. Ďalšie z tých výhod, ktoré už sme spomínali pri 350-ke, tie videá ste už videli, určite vám to Avia niekde nalinkuje na obrazovku, sú obrovský batožinový priestor naozaj pre nielen pre dve integrálky celé, ale aj zo pár ďalších vecí. To si potom ukážeme bližšie, aj vám tam tie príľby naložím. Takisto perfektný odkladací priestor tu vpredu, kde sa zmestí aj politrová fľaša, alebo termoska, aj s mobilom a tak ďalej. A zároveň je tento priestor zamykateľný. Keď sa zamkne celý skúter, tak sa ten priestor nedá otvoriť. Čiže v tomto smere naozaj Forzy to mali vždy vychytané. Jediná vec, ktorú vždy všetkým Forzám sme vyčítali, sú spätné zrkadla, pretože sú príliš blízko autických zrkadiel, keď ideš niekde v zápche alebo čo. Tak máš pocit, že ideš s nimi naraziť, ešte sú tam aj smerovky, takže asi nie sú lacné. Ale našťastie, hop, keď narazíš, tak zrkadielko neodletí dole, ale iba sa zaklopí našťastie. No a už úplný luxus je elektrický posuvné plexisklo na 125-ke. Tento rok o 4 cm vyššie sa posúva, celkovo 180 mm. No parádna vec. So svojou cenou 4990 eur, ktorú som vždy považoval za vysokú, ale napriek tomu v prvom roku svojho predaja sa Forza dostala na tretie miesto vo všetkých skútroch. Čiže aj so svojou vyššou cenou dokázala Forza poraziť také skútre s nižšími cenami ako je PCX alebo NMAX, ktoré samozrejme nemajú maxi skútrovský vzhľad, ale sú moderné a vlastne ponúkajú veľmi porovnateľnú výbavu ako Forza.